všetky bioplynky na Slovensku by vedeli spracovať všetok slovenský kuchynský odpad. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom. Čo je vlastne hlavnou úlohou tejto bioplynovej stanice a prečo je energia, ktorú vyrába, zelená? Bioplynová stanica vyrába elektrickú energiu anaerobnou fermentáciou biomasy a biologicky rozložiteľného odpadu, pod čím si vieme predstaviť pod biomasou kukuričnú siláž, sirok a biologicky rozložiteľným odpadom všetky odpady pochádzajúceho z potravinárskeho priemyslu, spracovateľského priemyslu, ktoré pre tieto odvetvia spôsobujú problémy, ale my v bioplynovej stanici vieme cieľene využiť na výrobu elektrickej energie a tepla. Elektrická energia je dodávaná z bioplynky do siete, do distribučnej a potom distribuovaná k odberateľom a teplo využívame na vykurovanie skladových a hospodárskych priestorov. Bioplynová stanica v Horovciach vznikla v roku 2010, od tej doby vyrába elektrickú energiu. Dokopy máme celkový inštalovaný výkon 3 MW elektrickej energie za hodinu, ktorý dodávame do siete. Takže Viktor, toto je pravdepodobne tvoja prvá návšteva bioplynovej stanice. Aké dojmy to v tebe zanechalo? Vlastne také, aké po tých predchádzajúcich návštevách, že v zásade aj toto je relatívne jednoduchý proces, jednoduchý myslím na pochopenie, ktorý robí vo finále dobrú vec z toho, o čo nám ide. Pre mňa je najdôležitejšou myšlienkou dnešného dňa to, že vlastne všetky bioplynky na Slovensku by vedeli spracovať všetok slovenský kuchynský odpad. Premeniť ho na elektrínu alebo teplo a potom ten zvyšok rozmetať po poliach ako hnojivo. Digestat je vlastne organické hnojivo, ktoré sa používa ako náhrada za priemyselné hnojivá v poľnohospodárstve a vlastne vytvára taký určitý konsenzus medzi bioplynovou stanicou a poľnohospodárom, ktorý vlastne pestuje tú biomasu na svojej pôde a odoberá z nej živiny, tak prostredníctvom digestátu zasa vie dostať tie živiny naspäť do tejto poľnohospodárskej pôdy. Verejná mienka vo vzťahu k bioplynovým staniciám nie je úplne pozitívna a dneska si to absolvoval vlastne exkurziu po celom areáli. Boli tam nejaké miesta nejakého extrémneho zápachu? Z tej dnešnej skúsenosti naozaj sme, čo sa týka nejakého zápachu, tak sme ho cítili len vyslovene lokálne pri tých niektorých častiach, kde sa povedzme nakladajú tie vstupné suroviny, ale nejaký celkový zápach, že by sa šíril, to nemôžem povedať. Aspoň som žiadne necítil. Takže asi to treba kontrolovať a tie firmy zase, veď aj oni nechcú žiť v zápachu. Takže tie firmy by tiež to jednak mali robiť, ale to aj robia. Robia opatrenia preto, aby sa ten zápach proste nešíril. A keď sa šíri, tak to treba samozrejme riešiť. Ďakujeme Viktorovi, že dnes s nami absolvoval túto exkurziu a máte sa na čo tešiť, lebo touto exkurziou to nekončí, práve naopak. Môžete sa tešiť na ďalšie zaujímavé recyklačné centrá, kde sa dozviete veľa zaujímavého. Ďakujeme.